vyrastať so 4 sestrami, hej. 14 ja som mal pocit, že menštruujem. Keď som bol len do biela, hej, normálne, že... Sa smeješ, ja som nosil po sestrách veci. To vtedy ešte nebolo in, hej, to... Vieš, to bolo triede čekovať spolužiakov, či sa nikto nepozerá a nenapadne si dvíhať padnuté ramienko. Zo šiat, ty kokos. A neviem, jak ste to mali vy, ale my sme boli chudobní, no byče, hej. Dneska deti nevedia, čo to je chudoba, hej. My sme boli, že nás bolo 7 kokos, tam bola núdza o všetko, hej. My sme boli tak chudobní, že my keď sme chceli mať na Vianoce živý stromček, ja som stal v okne ovešaný sviečkami, tak, hej. Vieš, tú siluetu si robil za okno, sa striedali s bratmi po hodine. Proste... Pamätáš si, jak si spoznal chudobné decko na dedine? Malo, že rukavice, malo takou šnúrkou popod bundu prepojené. Pamätáš si to? Aby si nestratil. Lebo keď si stratil, si no nedostal, hej? Prišiel otec, ty vieš, koľko to stálo, ty vieš? Ja som 6 rokov poznal maloobchodné ceny textilu. A aby ste mali predstavu, jak my sme boli chudobní, hej? Ja som mal ponožky takto šnúrkou prepojené. Smeješ, ponožky, keď si strátil, to bol plus robíš, že keď zime, hej? Najlepšie bolo, keď sa tu tie obidve šnúrko tu premotali. Sa chytil v električke, hneď noha vystrelila, ale... Dnešné deti plačú, že dostali ponožky na Vianoce, koľko by rád, obyče, hej? Ja som niekedy dostal len tú šnúrku. Že vymeň si, hej? Napíšu ponožky, ten 5. rok tej isté, hej? Dneska, ja som vyštudoval základnú školu len preto, že ma sponzorovala rodina zo Somálska, dobyče. To bol ten level chudoby. To, neviem ako vás, ale napríklad nás rodičia bili, hej? To dneska deti nepoznajú, to oni hneď chartové scéna vybavené, hej? Nás normálne bili, neviem, ak si to mali vy, ja som bol rád, že keď ma bila mama, hej? Lebo mama ťa bila, hej? Tam nešlo o nič, len o to, že priebať, normálne, že si počul dole šuflík v kuchyni, hej, už varecha si skočil pod postel, mama prišla, ja mám čas, ja som na materské, hej, proste. Ty vylezeš, hej? A ona vás pila prvým, či je prišlo pod ruku, to neviem, či ste pamätáte, aké, som videl to video z Islamského štátu, jak tam ten tlačí na zemi v tej oranžovej plachte a ten nad ním s tým nožom, hej, tam to není východňák toto? Rozklepaný, hej, tam keď bol východňák, povie, ty čo s tým nožom tu na dopiči? Prechvap ma, hej? Čo to bude, hej, rura od vysavača, plech od koláča, hej? Ja som zažil iné detstvo. Otec vás nebil, pamätáš? Tata to bol psychológ. Tata povedal, dones mi remeň. Pamätáš? Najhoršia veta dneska na dopiči. 6 metrov k tomu vešiaku, hej? Neviem, či ste videli film Zelená míľa, ty kto to vedel. Ja som bol pošťatý na ceste tam, hej? Už vás nebolo treba byť, normálne, že som bol vybavený, hej? A priateľa, do toho všetkého, hej, to bol výchovný proces. To bolo, že rodičia, a do toho všetkého vstúpilo v istom okamihu, že stará mama. Bo tam ťa odložili, keď už mali dosť. A stará mama to bola jedna škola, hej, stará mama zažila druhú svetovú vojnu, dobre, že hej, tu si neprekvapil, hej. Ničím, hej. Ona ušla z nasilneniu nemeckého, jak ona mala vzdielaná, že ty tu so mnou nebudeš zametať, malý, hej. To bolo, neviem, stará mama, ja som si priateľa do 6 rokov myslel, že sa volá Boha Krista! Pamätáš si to, že čokoľvek si išiel urobiť, že si sa vošiel medzi paralekov a znal Boha Krista! Ona niekedy už to už aj nevyslovovala, to bolo len, že... Ty si vedel, že je zlé, hej? Stará mama, ona bola normálne, že... Ona si povedala, že mňa vychová kostol. 6 rokov ma zobrala príklad do kostola rovno na pohreb, hej? Že nech sa naučí, tam som prišiel vo šatnu, všetci tam plakali v čiernom, hej, tam truhla pred vami otvorená, tam mŕtvý človek, ty 6-ročný pozerá, nechápeš, že babi, čo sa deje? Babi nám hovorí, nik sa neboj, on je už na lepšom mieste. Tete v hlave ide, kurva, kde on predtým býval, keď teraz je? Ale dalo nám to niečo, neviem, či pamätáte, my sme v kostole vyrástli, hej, my sme
Normálne, nedeľné ranné omše, som mal rád, lebo to rovno zo sobotňažej diskotéky nad ránom rozjebaný, hej. Rovno do kostola, hej. Pamätáš, že sme si vo svetenej vode tie pečiatky z ruky umývali? Potom najebaný rovno na príjmanie, hej, že tam vrážal, hej. Preto my sme tam tak boli najebaní, tam dýchali. Ja sa nedivím, že ten farár v kuse dymil s tým kadidlom. Nedalo vnútri, to bolo, že my sme tak tam nadýchali, že on už pred kázňou vyšiel, že halleluja. On už bol rozhodný z nás, hej, že to bolo... A toto bolo moje detstvo. Ja teraz si uvedom, že my preto východňari tak chlasceme, hej. Lebo v podstate, vieš, v tých 2 rokoch ťa už mama dáva z bradavky preč, lebo už sa ďalšie tlačí, hej. Tak ty hľadaš alternatívy, tak otvoríš chladničku. Zoberieš prvé, čo tam je, hej, jebneš si ťa strase, hej. Táto ti rovno povie, vidíš, táto toto musí byť, hej. Musí vedieť, že to není, hej, tak, že to piješ z plezíru, hej, to si musíš odstať. A my sme normálne si uvedomili jednu vec, že my sme tak začali chlastať prvú ligu, už asi že 4 rokov, že ja presne chápem, že prečo my nevieme piť, ako myslím, že nemáme mieru, hej. Lebo neviem ako vy odkiaľ ste, ale napríklad, že chlapci z Bratislavy, hej, oni majú tzv. Kontrolku vybudovanú. To si všimni, hej. Chalanisko z Bratislavy pije 6. Virgin Mojito, hej. A už je. Práve ste dostali kritickú mieru alkoholu. Dáme si minerálku, zaplatíme a voláme taxi. Ja toto ja neviem, ja viem, že je zle, až keď už je tma. Poznáš, ja som si až rok mi vybudoval také 2 signálne sústavy. Jednu mám, neviem, ako to máte vy. Prvá, viem, že je zle, keď grciam vzduch. Poznáš to? Že už nič nejde, iba že... A nič, hej? To je hrozné, to je taký pocit, neviem, či si vedeli rozprávku Boraz jeden život. Také malé postavičky v tele behajú, poznáš to? A v hlave v mozgovni ten s dlhou bradou prepína tie obrazovky a on to vidí, jak on prepne ten žalúdok, že čo sa deje a tam týci Bracho už není! Nesperujeme do piče, hej? A ty hore, že na mňa už 3-krát volali susedia políciu na domáce násilie, lebo proste... A druhý signál je, že by ťa nespoznal vlastný pes, to neviem, či si každý. Že prídeš domov, ideš otvoriť dvere, nevieš ani kľúčom trafiť do toho, tam zaberám sa teší, pán prišiel do piče. Počkej, tak sa teší a teraz ty otvoríš tie dvere a povieš Rikino! A ten pes spraví, že... Piči, ja vyzerám, hej. A ten som dal jednu vec, že priateľa, ten alkohol. Ja som sa musel nájsť s tým momentom v živote, že začne sa na to dívať pozitívne, hej. A ono to má pozitíva, napríklad to vzdeláva, neviem, či ste si všimli. Napríklad my východňári, my rozprávame východňarsky, hej, plynule. Spisovne, dohovoríme sa, hej, vieš. Základné frázy, že dobrý deň, mám tak a tak, v práce a podobne. A potom je taký tretí jazyk, ktorý nikto z nás nehovorí, ale po 6. borovičke ideme všetci. Poznáš to? Ten prišiel za kamošmi do krčmy, oni už rozbehnutí a prídeš s ním a už pozeráš a oni tam idú medzi sebou, že... A druhý mu ide, že... A ty teraz tam stojíš, že kurva, že sme pri hokeji, hej, alebo už ženy riešime, alebo čo? Tak vstúpiš do debaty, že... Oni že... A ja som si odal jednu vec, priateľa, pri tom, že to je úžasné, viete prečo? Lebo to vám... Ja som si na tom dal, že ten ľudský prístup vám nič nenahradí, hej, že... Napríklad, ja mám iPhone, hej, netleskajte, není za čo, 6 rokov splácam, už 3 mi ostávajú. Tam je taká aplikácia, že sa volá, že Siri, neviem, čo poznáš, to je hovoriaci telefón. To je normálne pokučí vec, lebo ty keď prídeš najebaný domov, hej, tak ja že neviem trafiť PIN, ja neviem telefón trafiť, a tam stačí, keď ty stlačíš a povieš Wake me up in 6 hours. Tam sa ozve. OK, Tomáš? Alarm clock was set at 1 p.m., hej? Môžeš spať, hej? Prúse, hej, keď dojdeš v tom stave, hej? Stlačíš a že...
Teraz vidíš, jak tam loaduje to. Lebo to ani Steve Jobs do piči na toto nemyslel. A zrazu sa ozve po minúte, jak už to vzdáva, že are you looking for Justin Timberlake? Čo neviem? Ja som viem, čo počúvajú najebaní chlapi, zase potom, hej. Ale to sa vám v krčme nestane, hej, lebo tam sme boli a sedíme a pri časničku hovorí, chalani, fakt, už posledná hodina, tak chcem ísť domov, hej. A my, že a ona tu whisky s ľadom alebo bez a ty, že čo tebe, hej? Chápeš, že ona to už dešifruje normálne, že hej, a to je úžasné, lebo tá technika má všelijaké, hej, svoje veci. Ja napríklad poviem jednu vec, hej, že ja neuznávam žiadny technologický pokrok, hej, naozaj nie je normálne smiešnosť, to je teraz sa rieši, či aké vynález budú, alebo čo, hej. U mňa, povedzme, najväčší vynález, viete čo? GPS-ka. Poznáte to? Ja som normálne minule išiel a bol som tvrdo sklamaný, lebo v 21. storočí, hej, v Bratislave ideš z mesta, proste